Mamička moja, prečo som išla? Dneska sa Helena dobre nezobudila. Čo máš za problém, však ti je parádne. Je strašné. Človek povedal, že si spala 10 hodín, nezobudzilo by Táni, keby tá z hodín spala. 10 hodín Spala spala. si 10 hodín. Však si jebalo. Trápeš jak traktor. Takto som si zavrela hubu, aj tak nos, už si sa drhla, tak som s tému mixovala a nič sa to Ja sa nepomohlo. nečudujem, že si zjedlo poeskne, keď spíš pozor. A čo? Ježiš, a dobrá sa nebudem. Na čo sa najviac tešíš, babička na raňajky? Prídem domov, poviem, dedo, najlepšie bolo s tebou doma. Hýbaj tú šišulu si poprav. Aj upratovačka sa vysmeje. Zabudli sme jej nechať v izbe penáze. Počkaj. Toto je potom reč neandertalského kmenu a ukazuje upratovačke, jak jej z nás drbe. Že danke schön, lebo ty si taká bohatá nemecká babka. No, som chudobná piča. Vycestovali sme sem z Kuala Tours a dnes sme s delegátkou mali prehľadku ďalších dvoch, keďže sme tu rezort troch hotelov Alba Resort, Alba Queen a Alba Royal. Keďže mnohých z vás zaujíma, kde sa presne nachádzame, ako sme sem prišli, tak o tomto bude samostatné video a budeme mať aj zľavu pre dôchodcov nad 60 rokov. Ja to máš za ty 4 eurá, pozri. Ja som dal včera 5 a nemal som kvetín. Začína nám oficiálne rubrika Uhádni zvieratko. Ale zajac, alebo čo to je? Ja to je tam oné. Kálka. Kebabí. Dneska lehárová kúpačka, Helena je nervózna a nemá dobrú náladu. Tavi. Kde? To. Aj vodiť sa radiť môže. Môžeš, keď zaplatíš. Podľa toho pohľadu si myslela si, že to je súčasťou All Inclusive, každopádne dnes večer pôjdeme s delegátkou do mesta Antického. Fuj, Bardo, by som sa to nestala. Fuj, až sem. Jen majú, pozri, kýbol na strane. Ale jaké... Celá taký Čo pošik ja na... nepotrebujem, to si myslíš, že sa doserem jak ty? Pozri, aká paráda, Helenka. Peter, vieš čo bude na hovno, keď toto bude dobre? Žere hranolky, a mne povedala, že hranolky, to je masné, preto máš také belcharu. Poď, zebereme je. Keď bude dobrý, ideme na ďalšiu. V tomto momente Jana zistila, že dojde o 5 kg taša. Babka, ty tak tráfaš ty zvieratá, hen to je ťava, áno? No. To je ťava. Však to je Jana. Jana, no to je táva veru. Teraz mi napadlo, že Helene spravíme útok z raloka, len aby sa neposrala. Buďak, ty si napoký išiel, tak ne. Fuj, jaká lepcina. Ideme na tobogán? Nejdem, ja sa bojím. Ešte sa nebojím, len jak jedem do tej vody tam. Dobre, skôr sa. 3, 4. Ináč časomiera sa nám pomaly končí a tento den ešte není ani v pohode, čiže asi si to dáme v ďalšom videu, to si ide. Potopilo skoro. Áno, dá sa spať aj v takejto polohe. Ak chceš vidieť ďalšie takéto video, pôjdeme do Side, pôjdeme ochutnať večeru do druhého hotela, kde sa s babkou veľmi radi fotili aj kuchári, tak dávaj follow, je nás tu skoro 100 000 na Instagrame. Akurát mi píše Koala, že zľava 5% pre seniorov je spustená a môžete pozrieť na stránku alebo ísť na prevádzku pre viac info.